Vítajte pri ďalšom stretnutí učiteľských dielní. Vianočný špeciál Canva, tentokrát to bude venované Canva 3D. Takže poďme na to, pretože čaká nás tretí rozmer v Canve, o ktorom ste možno ani netušili, že je. Možno na úvod taký ten pohľad, že prečo vlastne 3D v Canve a čo od neho čakať. Ak sa pozrieme aktuálne, možno, že už nejaký ten rok to tu je, svet grafického dizajnu zaplavil nový trend a to sú 3D elementy. 3D prvky, 3D fonty a zrazu naše nové dizajny obsahujú tieto prvky, ktoré tam predtým akosi neboli. Či už sa bavíme o printových dizajnoch, či sa bavíme o animáciách, prípadne nejaké rozhrania pre webové stránky, všade vidíme tieto prvky. A Canva na to reagovala veľmi promptne a postupne sa začali objavovať v jej ponuke šablóny, prvky, nástroje na vytváranie takýchto 3D elementov. Takže poďme na to. Začneme tak ako v poslednom vydaní tohto seriálu učiteľských dielní ľubovoľnou šablónkou, môže to byť prázdny dizajn, môže to byť prezentácia, čo vám príde pod ruku, to si môžete otvoriť a pracovať spolu so mnou. Ja si tu vytvorím prázdnu stranu, môžem si tu dokonca aj odstrániť pozadie, aby som to tu nemala. Takže prázdny biely papier, na ktorom môžeme experimentovať. Čo môžeme pridávať, to sú rôzne 3D prvky. Magická formulka, s ktorou budeme začínať, je samozrejme 3D, takže keď pôjdeme do Canvy, do ľavého menu v časti prvky a dáme si vyhľadať, ako náhle si tam dáme, že 3D, tak sa nám začnú ponúkať rôzne 3D elementy. Či už sú to samotné elementy z knižnice 3D modelov, alebo sú to grafické prvky, prípadne niektoré fotky, ktoré podporujú takéto nejaké prvky, alebo rámy, alebo dokonca aj nejaké videá. Keď sa pozrieme do tej knižnice 3D elementov, ju máme k dispozícii aj úplne na úvodnej strane. Takže pokiaľ by sme chceli priamo ísť do tejto knižnice, nemusíme vyhľadávať ani tu cez kľúčové slovo 3D, ja si to teda zruším. A tá knižnica sa nachádza tu v kategóriách, ktoré Canva zaviedla prednedávnom do svojej ponuky v prvkoch. A vlastne 3D je ten posledný prvok, tá posledná kategória, ktorá sa tu nachádza dole pod tvármi, videami, formulármi, rámmi, tak tam úplne na spodku sú 3Dčka. Keď si to otvoríme, tak vlastne tá knižnica 3D prvkov obsahuje rôzne nálepky, ikony, postavy, rôzne ukážky jedla. Ďalej sú to aj rôzne kreatívne, abstraktné prvky a tak ďalej, podľa toho, čo práve potrebujeme do toho nášho dizajnu. Môžeme vyhľadať niečo konkrétne aj v tejto knižnici, alebo si môžeme pozrieť napríklad ikonky a využiť niektorý z týchto prvkov. Čím sa líši vkladanie takýchto 3D prvkov od klasickej grafiky, s ktorou sme zatiaľ v Canve pracovali, je to, že nám v strede daného 3D objektu pribudne tento natáčací systém, čiže ja keď si chytím v strede objektu za tento ukazovateľ, môžem si daný prvok natočiť podľa toho, ako chcem, aby v tom mojom dizajne vyzeral. Takýchto prvkov si môžem dať toľko, koľko budem chcieť, čiže môžem si povybrať rôzne, ktoré sú v ponuke. Môžem sa pozrieť napríklad aj na niektoré prvky z inej kategórie, napríklad jedlo a životný štýl. A možno do môjho dizajnu nájdem niečo zaujímavé, napríklad keď idú Vianoce, môžem si tam pridať nejaký darček, s tým môžem pracovať. Takisto nám okrem tohto stredového natáčacieho terčíka pribudlo v hornom menu tlačidlo otočiť v 3D, ktoré nám otvorí vlastne vľavo aktuálnu ponuku, kde vieme si vytvárať rôzne pohľady, aj tie, ktoré sú už vlastne pripravené na daný objekt. Čiže môžem si to automaticky natočiť z daného pohľadu, ktorý budem chcieť. Keď sa vrátime naspäť do knižnice prvkov, to znamená úplne naspäť, aby sme videli pôvodné prvky,
Tak takéto 3D prvky viem vyhľadávať teda aj všeobecne v knižnici, čiže nemusia byť iba zaradené priamo v 3D knižnici, lebo tie, ktoré sú označené ako 3D, vidíme ich teraz, keď som tu pridala 2 prvky, tak sa mi objavili medzi naposledy použitými a v ľavom dolnom rožku obsahujú taký maličký znak 3Dčka. Ale ja môžem využiť na 3D aj rôzne iné efekty, ktoré sú. Čiže keď si dám vyhľadávať 3D, tak môžem vyskúšať hľadať aj napríklad nejaký 3D letter, napríklad písmeno. A tu nájdem napríklad v grafike nejaké fonty, ktoré tiež sú zaradené alebo zaraditeľné do kategórie 3D, čiže vytvárajú tento efekt. Ale keď sa pozriem, oni nemajú v rožku tú nálepku 3D, ako to bolo v prípade týchto elementov, ktoré som tu vkladala. Môžem si zobrať napríklad toto písmenko, a keď sa pozriem, zjavne ten vizuál pôsobí ako 3Dčkový a môžem vyskladať napríklad nadpis z takýchto písmen. Čo je ale rozdiel, je presne to, že keďže to nie je označené ako to pravé 3Dčko v Canve, tak vlastne mne tu chýba ten rotačný mechanizmus a takisto v hornom menu nemám k dispozícii tú položku, že otočiť v 3D. Na čo ho ale budem potrebovať? Ja viem využiť, keď ste boli na minulom mojom webinári, tak ste videli, že vieme využiť v Canve kopírovanie štýlu umeleckého a my si využijeme túto vlastnosť a vytvoríme si vlastné elementy v takomto, nazvime to nejakom ružovom dizajne zubnej pasty nafúknutej v tvare 3D. Čiže teraz, keď pôjdem do knižnice prvkov, a vezmem si tam v podstate akýkoľvek prvok, môžem ísť napríklad do ľubovoľnej knižnice tvarov a vyberem si napríklad nejakú šípku. Táto šípka zjavne nikdy nebola myslená, že bude 3Dčková, takže je pekná 2D grafika. Ja si ale idem vyskúšať z tohto môjho písmena, ktoré vyzerá ako zubná pasta, preniesť ten 3D efekt na túto moju šípku. Uvidíme, či to sa vydarí, alebo nie. Tí, čo ste boli a čo ste sledovali, alebo zo záznamu tento webinár, tak vlastne ten postup bude veľmi podobný ako v prípade textu, keď sme pracovali. Pokiaľ ste ten webinár nevideli, vrele vám odporúčam, v mojom YouTube kanále si viete nájsť aj ten predošlý. Takže, keď idem kopírovať umelecký štýl, zoberiem si objekt, ktorý je v danom štýle, ktorý chcem aplikovať, čiže v tomto prípade je toto moje písmeno A. V hornom menu úplne napravo sa mi zobrazila ikonka, ktorá je vlastne jedna z posledných, ktoré Canva pridávala, a to je štýl. Taký valček so štýlom. Keď si to rozkliknem, mám možnosť kopírovať umelecký štýl. Ono mi aj Canva vypíše, že ten štýl už bol teraz skopírovaný a stačí mi kliknúť na objekt, na ktorý ho chcem aplikovať. Čiže v mojom prípade vidím, že teraz sa mi kurzor zmenil na valček. Presuniem sa na šípku, vložím, kliknem a počkám, že či sa mi to podarí alebo nepodarí aplikovať. Je možné, že mi to nevyjde. Môžem to vyskúšať ešte raz. Nemusí sa to dať aplikovať na všetky objekty. V tomto prípade teraz sa to nepodarilo, nevadí. Vyskúšame si zobrať nejaké iné objekty. Môžem vyskúšať napríklad ešte niečo z grafiky. Môžem si vyskúšať napríklad takéto kreslené číslo 7. A vyskúšam aplikovať tento postup, čiže zoberiem si štýl umelecký, aplikujem ho na tú 7. A možno sa mi to nepodarí, pretože niektoré štýly sú proste ťažšie aplikovateľné, čiže to nemusí sa vždy podariť. Takže pozerám, vyskúšam. Chvíľočku počkám. Keď sa aplikuje štýl, vidím to podľa toho, že daný objekt, na ktorý je tá zmena štýlu aplikovaná, sa na chvíľočku ako keby prekrie takou nejakou ružovou alebo fialkovastou hmlou. A po nejakom tom čase, pár sekúnd alebo až minúta, ak sa to podarí, tak ten objekt by mal mať ten dizajn v novej podobe. Takže chvíľočku počkáme. Vidím, že stále mi to prenáša a voilà, mám pripravený objekt, ktorý bol pôvodne iba napísaný
čiernou farbou a prenieslo mi to aspoň podobný štýl. Nemusí sa to vždy podariť absolútne pri každom jednom štýle, ktorý sa prenáša. Vždy je to taký pokus omyl, pretože pracujeme s umelou inteligenciou a sú veci, ktoré proste nezvládne tá umelá inteligencia. Ale za pokus to minimálne stojí, takže môžem skúšať a experimentovať s takýmito objektami. Čiže aj veci, ktoré primárne v tej knižnici nie sú vyhlásené ako 3D objekty, mi môžu poslúžiť ako nosné objekty, z ktorých budem vedieť aplikovať štýl na ďalšie objekty, ktoré budem pridávať. Ďalšie veci, ktoré by sme mohli pridávať, kde Canva schovala svoje 3D, ja si to tu trošičku popratám, nech mám miesto, sú veci, ktoré budem vedieť vygenerovať. To znamená, že ak sa mi to nepodarí vyhľadať v knižnici, tak môžem skúsiť magické médiá, kde vlastne Canva schovala generátory. Takže v ľavom menu, tentokrát pôjdem trošičku nižšie a mám tam pod aplikáciami, budem mať magické médiá. Pokiaľ by som ich nenašla, tu môžem ich skúsiť hľadať v aplikáciách. Magické médiá. A magické médiá je vlastne balík nástrojov na generovanie obrázkov, grafiky, videí alebo aj 3D objektov. Takže vyskúšam si, čo by sa mi tam hodilo. Mohla by som mať napríklad nejakého snehuliaka, čiže idem si vyskúšať napromptovať nejakého snehuliaka, čiže mala by som tam dať 5 alebo viacero slov, takže by to mohol byť veselý snehuliak s metlou v ruke. Uvidíme, čo to urobí. A dám si vygenerovať 3D model. Opäť, keďže generujeme, môže to chvíľku trvať. A takýmto spôsobom si vygenerujem objekt, ktorý sa bude správať podobne ako tie, ktoré majú nálepku 3D, pretože Canva od začiatku vie, že generuje nie iba obrázok, ktorý vyzerá ako 3D, ale generuje reálne 3D objekt, ktorý si teda budem môcť následne vedieť pretočiť, upraviť, nastajlovať, ako by som chcela. No, tu mám môjho snehuliaka. Keď si ho chytím, budem si ho vedieť trošičku potočiť. Ak s ním budem spokojná, môžem si ho proste kliknúť na ňo a vloží sa mi do môjho dizajnu. Vyzerá trošku ako snehuliak utečený z Grincha, ale na takéto edukačné účely by mohol aj postačiť. Môžem si toho snehuliaka aj trošku zväčšiť a vidím, že podobne ako v prípade tých prvých objektov, ktoré naozaj boli z 3D knižnice, aj môj snehuliak má v strede k dispozícii teda ten rotačný úzol, s ktorým si ho budem vedieť natočiť podľa toho, ako ho budem chcieť mať v mojom dizajne umiestneného. Prípadne môžem využiť v hornom menu to natočiť alebo teda otočiť v 3D. Pribudol mi teda do môjho dizajnu ďalší prvok a to 3D vygenerovaný objekt. Štandardne generuje tento generátor 3D bez pozadia, čiže veľmi dobre sa s nimi pracuje, pretože sa vedia prispôsobiť akémukoľvek pozadiu, do ktorého to vkladám. No a ešte existuje ďalšia možnosť, ako si pomôcť a experimentovať v Canve pri vytváraní 3D objektov. Taktiež sme si to ukazovali v prípade, keď sme pracovali s textami. A to bolo magické morfovanie alebo magická premena, ktorá sa nachádza tiež teda v aplikáciách. Takže v ľavom menu, keď pôjdem do aplikácií, tak tam o chvíľočku nájdem magickú premenu. Ale aby som tú magickú premenu mohla aplikovať, potrebujem nejaký objekt, na ktorý ju budem aplikovať. Tým objektom môže byť napríklad text, ale vôbec to nemusí text byť, môže to byť napríklad aj nejaký geometrický tvar. Čiže môžem si to vyskúšať. Napríklad s prvkou si zoberiem, opäť môžem pozrieť nejaký základný tvar, nech je to napríklad nejaká šípka.
Mám rôzne takéto tvary. Opäť, nie vždy sa to musí vydariť v tom výslednom prevedení, takže ja si vložím možno, že takúto šípku. A chcem vyskúšať z tejto šípky vyrobiť 3D objekt. Uvidíme, či sa podarí, alebo zvolíme niečo iné. Takže označím si šípku, pôjdem do aplikácií a dám si vyhľadať aplikáciu Magická premena. Ona vyzerá takto, tá ikonka je také zelené M-ko, zmorfované. A čo tu mám k dispozícii? Vlastne on si zoberie, načíta si ten prvok, ktorý som označila. Keby to bol text, tak si označí celý text, nadpis napríklad nejaký. A pokúsi sa podľa toho, čo napíšem, aplikovať ten vzhľad na daný objekt. Čiže ja by som mohla vyskúšať, že by to mohol byť napríklad strieborný balón. Vyskúšam taký strieborný metalický balón. A vľavo, teda dole, napíšem v druhom kroku. Prvý krok je výber prvku v dizajne, druhý je opísanie vzhľadu, čiže dám si strieborný balón. A dám si magickú premenu. Vyskúšam, že či mi to bude fungovať. Chvíľočku počkám. Mala by som dostať niekoľko návrhov, ako by mal vyzerať strieborný balón v tvare šípky. A vidím, že to tu je. On sa snaží teda zobrať tú metalickú časť, to je striebornú, ale aplikuje to na pôvodný modrý, teda na modrú farbu tejto mojej šípky. Čiže vidím, že tá výsledná šípka je taká metalická, chladná, modrá. A vidím, že to je krásny balón, len si musím vybrať tú, ktorá mi zodpovedá tomu, čo by som chcela. Čiže napríklad túto, keď si tam vložím, tak mám moju šípku, ale urobenú v takom balónovom 3D efekte. Nemení sa pôvodný objekt, ale vytvára sa jeho kópia, ktorá je v tom 3D, teda v tej 3D verzii. Čiže pôvodný objekt si vymažem a mám k dispozícii moju šípku. Opäť magická premena, podobne ako keď sme pracovali s ostatnými objektami, keď sa prenáša umelecký štýl a podobne, magická premena nevytvára 3D objekt. Vytvára iba objekt, ktorý vyzerá ako 3D, čiže v tomto prípade nemám k dispozícii ten rotačný mechanizmus, aby som mohla točiť touto šípkou. Jedine čo, je to samozrejme také klasické rotovanie na mieste, ako môžem rotovať ktorýkoľvek objekt. Čiže vyzerá to ako 3D, podobne ako to písmeno, ktoré som mala vedľa, ale nie je to reálne 3D, je to iba vizuálne stvárenie tohto. Čiže musím rozlišovať, s ktorým typom toho 3Dčka v Canve pracujem. No, ja si pridám cez plusko novú stránku, lebo už sa mi tam pomaličky zaplnilo rôznymi objektami, ale ešte nie je koniec, ešte môžem pridať ďalšie veci. Takže, čo by sme ešte mohli vytvoriť alebo pohľadať? V knižnici aplikácií, tam, kde sme našli magickú premenu, sa nachádza ešte niekoľko celkom užitočných nástrojov, s ktorými sa dá pracovať, keď budeme vytvárať nejaké 3D veci. Takže poďme sa pozrieť, čo tam ešte nájdeme, také užitočné. Pôjdem teda do ľavého menu a idem si vyhľadať, kde tam mám teda aplikácie, aby som si tam vošla ešte raz do nich. Takže aplikácie. A tentokrát nebudem vyhľadávať magickú premenu, ale začnem vyhľadávať 3D. Z týchto aplikácií, keďže niektoré, ktoré tu sú k dispozícii, ale častokrát máte na jedno experimentovanie a podobne a potom sú to už zaplatené aplikácie. Takže aby sme využili niečo, čo sa dá opakovane používať, tak ukážeme si 3D Viewer. Na čo je tento nástroj? Tento nástroj vám umožní vložiť do Canvy 3D objekt, ktorý je reálne pôvodne 3D model. Čiže napríklad, pokiaľ máte nejaký vygenerovaný deťmi v Tinkercade, alebo pôjdete napríklad na Sketchfab, čo je vlastne úložište rôznych 3D modelov. Stačí si dať vyhľadať Sketchfab. Treba sa tam bezplatne prihlásiť, pokiaľ si chcete stiahnuť nejaký z týchto modelov. A v Sketchfabe máte množstvo modelov, ktoré môžu byť jednak aj vytlačené, ale niektoré vôbec nemusia skončiť ako printové a môžu sa stať súčasťou vašich dizajnov. Či už robíte napríklad v Canve webové stránky, robíte nejaké plagáty, robíte nejaké reklamné veci a podobne, tak vlastne
Sketchfab vám ponúkne už hotové 3D modely, aj napríklad takéto v fotorealistickej podobe, ako je to tu. Ja som si dala vyhľadávať v Sketchfabe mafiny, preto toto tak sladko chutne vyzerá. A môžem vyskúšať pohľadať, poprípade vyselektovať si ešte v hornom menu také, ktoré sú stiahnuteľné, aby som zbytočne nebrala a nehľadala tie, ktoré nie sú stiahnuteľné. Čiže keď budem vyhľadávať v knižnici v Sketchfabe cez lupu nejaký konkrétny objekt, odporúčam po anglicky, tak vlastne budete mať tu na aj taký rýchly filter a v časti Others alebo iné si viete zaškrtnúť položku Downloadable, čiže stiahnuteľné objekty. Ja trošku pôjdem nižšie a mne sa napríklad zapáčil tento muffin tu na, taký krásny čokoládový. Môžem si ho rozkliknúť a je to 3D model, takže o chvíľočku mi ho natiahne. Bude mať takýto nádherný 3D model. Viem v prehliadači pracovať, viem si ho zdvíhať, rotovať, podobne ako sme to robili v Canve, iba že tento sa nachádza tu v tom Sketchfabe. A ja možno budem chcieť robiť nejakú reklamu na cukráreň, alebo budeme piec so žiakmi pred Vianocami, alebo možno, že pred nejakou inou príležitosťou mafiny, tak možno, že sa mi práve niečo takéto hodí. Tak tu, keď som prihlásená, pozor, musíte byť prihlásení bezplatne, tak tie, ktoré sú stiahnuteľné modely, na Sketchfabe sa vám zobrazí pri rozkliknutí toho modelu vľavo dole položka Download 3D model. Tam vám vznikne niekoľko ponúk, ktoré môžete vybrať. Ja štandardne berem tie GLB modely, pokiaľ sú, pretože s tými nie je problém, pokiaľ ich chcem umiestňovať kde si ďalej do nejakých komponentov, napríklad do prezentácií a podobne. A tam už ide iba o to, že aký kvalitný model alebo aký veľký ten model si stiahnete. Takže niečo z toho si môžete kliknúť a stiahnuť. Ja sa vrátim naspäť do Canvy, pretože ja už mám stiahnutý tento model. A teraz prichádza na rad 3D Viewer, čiže ten nástroj, ktorý mi dokáže načítať ten reálny 3D model a vloží mi ho do Canvy ako obrázok, ako súčasť môjho dizajnu. Čiže dokážem prepojiť 3D, ktoré sa vloží do Canvy, do dizajnu. Celý 3D Viewer je vlastne veľmi jednoduchý nástroj, pretože on má iba možnosť, že choose file, čiže vyber si obrázok. Ja ho tu mám pripravený, takže ja si na ňo kliknem. Získam náhľad, podobne ako na tom Sketchfabe, natočím si ten môj muffin do takej polohy, ako chcem, aby vyzeral na tom mojom dizajne. Mám zapnuté transparentné pozadie a ešte si môžem nastaviť aj veľkosť toho obrázku. A keď to budem mať, stačí mi dať Add to Design a v mojom dizajne sa ocitne tento môj muffin, ktorý bol pôvodne 3D muffin, ale naštilizovaný do takej podoby, ako by som chcela. Nie je to 3D objekt, opäť sa vrátim k tomu, že tento 3D Viewer mi umožní len manipulovať s pôvodným 3D objektom, naštilizovať si ho a potom z neho vytvoriť 2D obrázok alebo 2D objekt, ktorý si vložím do Canvy. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že potom už keď vložím ten objekt, už s ním neviem manipulovať, pretože toto je naozaj len ako keby fotka z toho 3D modelu. Jediné, čo bolo, že mi umožnil naštilizovať, natočiť si ho a potom ho vložiť. Takže to bol 3D Viewer. To, čo ešte dokážem robiť v Canve, je vytvárať si tzv. Voxel arty alebo také zvláštne 3D objekty, čo to bude. Ja urobím jeden taký malý krok, pôjdem na novú snímku, mám tu na snímočku. Idem si vytvoriť nejaký z knižnice prvkov, nejaký objekt vyhľadať, aby som nemusela kresliť. Môže to byť napríklad nejaký kvet, tak si vyskúšam hľadať nejaký kvet. Tu mám niekoľko kvetov, môže to byť napríklad nejaký takýto kvet. OK. Mám tam dvakrát, takže jedno vymažem. Mám teda kvet. A prvé, čo urobím, ja potrebujem, keď chcem vytvárať 3D-čkovo, potrebujem si vytvoriť súbor u seba v počítači, ktorý bude mať ten pôvodný môj objekt, ktorý budem chcieť prenášať do 3D-čka. Čiže, čo urobím teraz? Túto snímku, túto jednu jedinú snímku, kde mám môj kvet, si idem uložiť do počítača. Dám si zdieľať, dám si stiahnuť.
A teraz musím dať pozor. Bude to PNG. Zapnem si priehľadné pozadie. Pokiaľ máte učiteľskú licenciu, to priehľadné pozadie môžete používať. Pokiaľ používate free, tak vám to neumožní robiť s priehľadným pozadím. A tu, kde mám vyberte stránky, si zvolím len aktuálnu stránku. Čiže tu, kde mám vložený ten kvietok a nič iné. A dám si hotovo, počkám si chvíľočku, teda ešte kliknem na stiahnuť a počkám, pokiaľ sa mi stiahne do počítača. Mám stiahnutý obrázok a teraz môžem využiť niektorý z nástrojov, ktorý mi pomáha pracovať s 3D objektami. Takže čo s tým? Pôjdem opäť do aplikácií, idem si vyhľadať 3D, v tomto prípade to bude, môžem dať 3D a môžem zobrať 3D Maker. A tento 3D Maker mi dokáže obrázok konvertovať na 3D design. Takže poďme si vyskúšať najprv tento postup a potom si ešte ukážeme s tým obrázkom, keď som si ho už stiahla. Takže dám si Convert Design na 3D. Typ súboru je PNG, čiže výstupný, teda budem pracovať s PNG súborom. Mám tu na nastavené, môžem si dať aj priehľadné pozadie opäť. A neberiem všetky stránky, ale opäť ako v predošlom prípade, ja budem pracovať len s tou aktuálnou jednou stránkou, čiže vyberiem sa len túto jednu. Dám si hotovo. Dám si exportovať. Chvíľočku počkám. A ono ako keby sa nič nezmenilo, len sa mi tu v tom ľavom menu objaví ten môj kvietok a ovládacie prvky, ktoré mi umožnia pridávať tomu môjmu kvietku, keďže idem vytvárať 3D, nejakú hĺbku. Čiže ako by som vytiahla od pozadia tento môj kvietok. Čiže ja mu pridám nejakú tú hĺbku. Teraz si ho môžem v tom náhľadovom políčku vľavo otáčať a uvidím, že on už naozaj je taký 3D-čkový. Čiže už sa s ním dá práce. Môžem si po prípade meniť jeho rotáciu nejakým spôsobom, horizontálne, vertikálne, alebo to môžem robiť aj priamo s myškou, tu v tom náhľadovom políčku. A keď s tým budem spokojná, natočím si ho podobne ako v tom 3D Vieweri, dám si to Add to Design. Teraz momentálne sa mi vložil kvietok, ktorý je 3D-čkový, trošičku nastavený, z boku naštilizovaný, čiže podobný princíp, ako keď som pracovala s tým 3D viewerom. Ale ja som si ešte pred chvíľkou stiahla ten kvietok, čiže ešte si ukážeme jednu vec, jeden nástroj. Takže ešte raz poďme do knižnice aplikácií, kde ich máme. Hľadáme aplikácie. Aplikácie sú tu. A tentokrát si ukážeme Voxel Art. Možno, že to nájdeme. Mal by to byť Voxel Art. Keď poznáte Pixel Art, tak Voxel Art vlastne pracuje s objemovými pixelmi, čiže klasickým príkladom voxelartovej aplikácie Minecraft. Tam nepracujete s pixelom, ale máte hranaté, ale kocky sú tam vytvorené, teda použité. A my vlastne voxelart generátor budeme používať na to, aby sme z nášho kvietku vyrobili 3D objekt opäť. Čiže voxelart ale potrebuje práve, že mať nejaký PNG súbor s tým zdrojovým obrázkom. Čiže preto ja som pred chvíľočkou urobila to, že môj kvietok som si stiahla z Canvy ako PNG s priehľadným pozadím. Čiže teraz ja si tu kliknem na Choose File a presne ten kvietok, ktorý by som potrebovala, ktorý mám stiahnutý ako to PNGčko teda s priehľadným pozadím, si zoberiem, dám otvoriť. Hop. A už si dám iba generovať. Ten voxel art chvíľku trvá, pokiaľ vám vygeneruje, ale výsledok bude stáť za to. Takže my ho necháme vygenerovať a ja vám ukážem medzi tým ešte jednu časť, kde sú schované ešte nejaké veci v Canve, 3Dčkové. A na to nemusíte veľmi ďaleko chodiť, stačí vám zostať na úvodnej obrazovke, zakliknúť si šablony a dať si opäť magické kľúčové slovo 3D a dať vyhľadávať. A vy zistíte, že šablony
už pre vás Canva nachystala, či už robíte prezentáciu, či robíte plagáty. Sú tu úžasne pripravené šablónky, s ktorými viete pracovať, ktoré vyzerajú naozaj zaujímavo a môžete sa nimi prebrousovať a poprípade si ich podľa seba doplniť ešte nejakými ďalšími prvkami, ktoré tam sú. Čiže niektoré veci vlastne netreba objavovať teplú vodu, ale využiť to, že tí dizajneri v Canve už pre vás niečo takéto nachystali. Ja sa vrátim do okienka, kde som si ich dala generovať voxel art a vidím, že už je pripravený. Pozrite sa, aký krásny voxel art mi tam urobil. Čiže vidím pred a po. Dám si Add to Design. Mám ho tu na. Ak mi prekáža to čierne pozadie dookola, pokiaľ mám Edu verziu, viem si dať automaticky odstrániť pozadie a mám vytvorený takýto nádherný obrázok z pôvodného PNG obrázku. Takže to sú tajné miesta v Canve, kde sa schováva tretí rozmer. Ak sa vám to páčilo, možno to obohatí už niektoré vaše najbližšie dizajny. A ja sa teším na naše najbližšie stretnutie, ktoré bude venované opäť nejakým zaujímavým technologickým vychytávkam v niektorom programe. Takže dovidenia.